Som zabudol. Which one is? Takže my pokračujeme a vítame vás pri serveri Bombity. Asi už ho znáte. Na Bubu. No Bubocrafte, pardon. Zase epický frame. A kde si ty? Ja kopem tu taký menší vchod do našeho nového jaskyného domu. Oni videli moje heslo. A neopakujte, vy parchanti. Ale neviete, moje meno je Adnes Sky, alebo... Dobre, moje meno je Adnes Sky, alebo Bohde Minecraft King. A je tu so mňou môj asistent. The Creeper 999! Ešte 3-krát to je. Takže... The Creeper... 6-krát. No, a ty si povedal 9999. Tak 6-krát. To je 4. Kašli na to. No. Aha, tu je tá jaskyňa, dobre. Sakra, nemáš jedlo? Jaj, čo tam píšem? Anko. Máte, ak čítate chat, tak tam sú napísané niekedy dosť komediálne tieto. Poslal si mi to. Tam máš. Tak, to páce. A dobre som... Kde si ty? Tam je. Tu. Takže to je jeho skin. Môj skin je taký ako v minulom parte. Ak ste ho nevideli, je takýto. A dneska sme si dali zväčšenú obrazovku. A rozhodli sme... A pomaly sa to asi bude toto vyvíjať video, že stále bude lepšie a lepšie. A potom neskôr, keď to bude toto video populárnejšie, tak to bude také, že už bude aj možno, že potom to bude po takých 39 až 42 minútové videjko. Andres, už si videl to video, prvé video už má 112 hliadnutí. 112? A ja viem, ale ja som ti tam písal, že má 101 tedy, keď som bol na Skype. O pár minút to bolo 105. Už 112, tak toľkokrát pozerá to. To koľko... Neviem. Inak ďakujeme za to a za to, že toľko to máme týchto lajkov. No nie lajkov už zliadnutí, tak sme tam pridali túto pesničku, ktorú budeme zatiaľ púšťať iba na začiatku a na konci a fakt potom... A ty si dačo zabudol. Ale ak tam nedáte ten odber, tak si vás nájdeme a rovno vás mladíme. Lebo fakt, ale dúfam, že... Ale ak ste prihlásení na YouTubečku, tak prosím vás, dajte mi like. No na prvom videjku mám už aj odber, ale aj like. Na prvom videjku mám asi tak 9 lajkov. Tako tak. 9 alebo 7 lajkov. Ja som ti dal ten odberiáš. Hej, inak mám 8 odberov. No, lebo ja som ti dal jeden odberiáš. Dáš mi taký kameň. Koľko chceš? Koľko máš? Dám ti polovičku z 51 na 25. Dobre. Tam máš ty nenásytník. Jo, ešte jedenkrát. Ovca, ale z nej nepadá mas. Jo, čo ja robím? Chlapče, kebyže vidíš, aký ja som hladný. Inak chystáme sa, že ste videli, že je tam už jedno videjko. Pomoc traja skeletóni a pred nimi zdrám. A ja nemám za Neotravuj ma, prosím. Neotravuj ma, keď tu niečo chcem povedať. A kraftím si tu. Au. Sorry, to som náhodou. Som nevedel, že tak viem ďaleko došiahnuť. Ja mám už iba 4 tie vieš. Wow, teraz je tu nejakú malú. 4 levelov. Či XPčok.
XPčo. To jedlo. Sme tu iba my dvaja. Ukážem vám ľudí, ktorí sú na serveri. Iba A my už to dvaja. aj viete. Lebo to povedal Hugo a ja som vám to chcel ukázať. Ha! Ovca. Daj mi prasata. Dve ovce. Jackpot. Ale ja potrebujem maso, lebo ja tu umieram. Krava. Jackpot. Prosím, donesieš mi z nej maso, lebo ja som vážne hladný. Áno, Ja som vážne, že hladný. inak na 8 jednotku, jedna osmičku, tam už získavate aj z oviec, mäso. Áno, lenže kebyže je to na 1/8, tak by som už aj ovečku s radosťou zabil, lenže 1.5.2, mne sa zatiaľ tá 1.5.2 páči najviac, lebo nie je veľa vecí v inventári, takže... A inak zase na 1.8 je ešte dosť málo modov, lebo tá ešte tak dlho nie až jeden mesiac, pomaly sa vyvíjajú mody, ale na tie staršie dokonca 1.2.8, jeden natáčal, tak tam mal spolu 10 strán receptov. Kde si ty? Ja ťa vôbec nevidím, ja sa na teba... Teleportnem sa na teba vôbec. Ja som v tej... Ty vole. Nevieš trafiť do tejto jaskyne, ty trdlo. Tu som. Nezabíjaj ma tu, lebo ti to nedám žiadne jedno. Dobre, nedávam ti nič, padám. Ale nerobím si srandu. Dobre, tak chytaj. Ujem ťa mečom. 1, 2... A jedno jablko. Masko. A jednu kožu. Tam máš... Už som to zjedol všetko. No, tak to si výborný žral. Ale ja som vážne mal, vieš, aký Hungry Bar malý. Kaj. Kožu si nechaj. Dobre, tak mi ho daj. Fuj, to sa nedá jesť. No a? Ale môže ti to v niečom inom pomôcť, ty. Jaj, na brnko. Jasne. Ale to sa ti dá kedy hodí. Jackpot, 3 ovce a 1 čuník. 3 ovce. Ja mám... Jackpot. Na posteľ. Akurát. Ešte poď, rozmašírujem ťa. Ja už mám posteľ vykraftenú. Sa potom môžeme vyspať. A mám tu už aj pec. Dobre, ale nezamklínaj ju, hej, to bude naša spoločná. Aha. Chlapče, ja viem, čo si urobíme. Kurník, ale ja som chcel iba jedno drevo. Nie celú sadu. Ty si Našiel som uhlie. Vykopem ho. Hej, vykop ho. A čo sa ma pýtaš, že to by si mal na 100% vedieť, že keď vidíš uhlie, vykop ho. Keď chceš... Lenže iba 5 v hore. Jackpot! Plno oviec, 2 krávy a čus. Niečo ma zabíja. Tu prčiť. To ja neviem čo, ale ja som rád, že tam nie som. Ale niečo neviditeľné, kúpnik. Enderman, ktorý sa teleportuje. No nemôže byť, lebo keď... Máme tu už aj čestku, Dobre. A teraz pečiem drevené uhlie. Veď ja mám 5 klasického. No ale ty si preč, keby si chcel vedieť. Veď sa trafím do domu. Alebo aj nie. No, iba maská mi padajú z tých kráv. Kurňa, dajte mi kožu. Ale prosím, nenadávaj. Dobre, my už sa lúčime s vami a uvidíme sa pri ďalšom parte. Ja vidím creepera a on má pomaly to